Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Браті і сестри, на завтрашній день нам виходить праздник святих Константина і Єлени, равноапостольних царей. A je to aj taká krásna súvislosť s týmto krásnym sviatom sošestvia Svätého Ducha, ktoré patrí medzi najväčšie prázdniky vo našej pravoslavnej cerkvi. A oni, svätý Konstantín i Jelena, v podstate boli týma plodami tohoto Svätého Ducha, za to, že apostoli, ktorí sa rozišli do celého sveta, propovidovati Bože Evangelie, potom, jak na nich bola vľata blahodať Svätého Ducha, oni odišli do všetkých končín zemlí medzi rôzne národy a snažili sa ich pochristianizovati a všade zasijali toto símia Hristovoj víry. Ale samozrejme cerkov potom bola 300 rokov prenasledovaná. Strašné mučenia museli pretrpiť rôzne ľudia, ktorí verili vo Isusa Krista, ktorí verili v Evangelie, i bolo tam pohanstvo, bolo tam židovstvo. Oni vlastne mali možnosť toto prejavovať svoju víru, ale christiánstvo bolo zakázané. A bolo to zakázané až do roku 313, minulý rok, sme si vlastne pripomínali aj v 325, čiže 1700 rokov od prvého všeobecného snemu, ale v roku 313 takisto je to veľký milník, ktorý sa stal v histórii ľudstva, a to je, že bolo dovolené christiánstvo. A aj ten prvý všeobecný snem, ktorý minulého roku sme si pripomínali, aj v roku 313 toto dovolenia christiánstva práve nad tým v úvodzovkách palci svätý Konstantín Veľký, rímsky císar, respektíve císar, ktorý potom presunul svoje sídlo do Carihradu, do malenké mestečko bolo na Bospori medzi Európom a Áziom, známe, ktoré sa volalo Byzantion, a z tohoto malenkého mestečka він zrobil obrovské mesto, ktoré si nazval podľa sebe Konštantinopol, a takisto nazývané aj Carihrad, čiže to mesto, kde sídli císar. No a tak postupne potom začala to tá rímska západné, vlastne toto jakoby západorímska ríša začala upadať a na východe začalo sa to возрождати. No a práve tento císar Konštantín, він dovolil християнство. Jak to vlastne bylo? Він bojoval proti dajakým proste národom pohanským a mal taký sen alebo víziu, že videl proste krest a mu hovoril ten dachto, že keď s týmto budeš bojovať, tak s týmto vlastne zvíťazíš. Hej? I він potom zrobil to, že dal na všetky svoje toto zastavy vyšitý svätý krest a išiel do boja vo im'я Svätého Kresta. Čiže a skutočne toto bitku він potom vyhral. A na základe toho він potom aj prijal christiánstvo, dal sa je pokrstiť, a vo 313 roku він zrovnoprávnil christiánstvo jak štátne náboženstvo rímskoj ríši, svojej ríši, i tak potom vlastne christiane už boli slobodné, už nemuseli sa bojať o svoj život, neboli prenasledované. Čiže samozrejme pohanstvo ešte furt bolo tam, ale christiánstvo takisto už malo právo byť. Čiže takýto veľký čin zrobil svätý Konstantín, a jeho mama, ktorú dneska takisto, respektíve zavtra si pripomíname, Jelena alebo Helena, tak ona bola takisto bardzo horlivá christianka i ona sa bardzo posnažila, żeby
jednak napríklad našla sviatý krest, na ktorým bol Isus Kristus rozpiatý, to znamená, to hovoríme furt na sviato vozdviženie čestného kresta, kde ona hledala upenlivo, znala, kde to asi bol ich byty, prosila rôznych ľudí i z Židoch, potom nakoniec jeden im to povil a ona potom aj dala postaviť na mieste, kde sa našol sviatý krest, ten vlastne originál, na ktorom bol Kristus rozpiatý, tak tam dala postaviť veľký chrám. No a nelen tam, ale aj na mnohých ďalších místach ona robila všelijaké archeologické vykopávky i vlastne toto místa, kade Kristus chodil, ona tam stavľala cerkvy, robila proste, tam dávala to do takého poriadku, že by sa tam dašto slúžilo, že by sa tam ľudia si to pripomínali na tých místach, či to už je na, ja neznám, v Getsemanskej zahorodí, alebo na Olivovej hori, kde Kristus sa vozníc na nebesa a proste na mnohých ďalších místach. Čiže toto je pravý sviata Helena, ktorá takto sa takisto zaslúžila o veľký rozkvet víry Kristovoj, christianskoj. No a za to obidvoje, i sviatý Konstantín, jej syn, a i sviata Helena, sú nazvané ravno apostolné, čiže sú jednaké jak apostole, pretože toto víru šírili do celého sveta i ju propagovali, že by vlastne ona sa rozširovala, tá sviatá Kristova pravoslavná cerkva. Naj Hospod Boh ich svätými molitvami nám dá všetkoho dobroho i že by i my sme boli také horlivé, jak oni byli za Hospoda našeho Isusa Krista. Amen. Sláva Isusu Christu.